Tam bol obchod s americkými vlajkami, to som ešte nevidel teda. Dimarcos, Uniontalský Flatron Building, v menšom podaní. Ako? Hej. No to už ty na stredě vozíš, chlapec. Nepýtaj sa Matúša, on nevie. Však tu je to. Taká na parkovanie. Čo? Veď tu zostav sem hodíme 25 centov, ktoré nemám a môžeme parkovať. Nie sem, doľava. Tu som myslel.